Čaute ľudia, vás vítam u nového videa a budeme tu jesť pár sladkostí. A bude trošku aj kyslosti a aj slanosti. Tak poďme na prvú vec a budem ich aj hodnotiť. A hoď like a odber, rýchlo. Na to 3 sekundy. 2, 3. Dá seber? Dobre. Hodný. Aj like? Hoď ten like. OK, takže prvé začneme pukancami. Pukancom dávam 3 z 10. Teraz ideme na kokosovú vodičku. Take the exit, then keep left. Buď ticho. Keep left. Keep left. Kokosová vodička. Dávam, že 10 z 10. Ako ďalšie tu máme rastlinné mlieko, ktoré mne väčšinou moc nechutilo. Uvidíme, aké bude toto. Teraz som to láska slnko. Má takú divnú príchuť. Ale je celkom dobré. OK. Ako ďalšie tu máme ako to povedať proste kofolu, ale je to, neviem, či to poznáte, teraz sú chodí v reklamách, že zero cukru. Musím to napiť. No, to je zero cukru. Akože není zlá. Ale nie je to proste kofola alebo Pepsi-Cola. Vôbec to není ono. Ideme na ďalšiu. Ako ďalšiu tu máme takú, ako to opísať, že kokosovú vodu, ale není ochutená, že tými sladkými vecami. Proste, že normálne z kokosu, bum, a žiadna osladená. Takže poďme na to. Ešte tak vonia ako kokos. Dajte mi sekundu. 3 z 10. A ďalej máme že vodu, takú pramenitu. Takže nabrané z potoka to je. Z toho takého čistého potoka to nabrané. A kto vie, ako to bude chutiť, tak to poďme ochutnať. To je milé, čo ste mi napísali. Ďakujem. To je zlaté. Ďakujem vám. Ideme na to. Sa pýtajte, pri koho hovorím. Ja tu mám takú tabuľku a tam si čítam také, čo mi ľudia píšu. Ak chceš, tak aj ty sa môžeš pridať.
ďalšiu. Ďalšia je perlivá voda, ale taká, že fakt, že perlivá. Kde sú aj veľmi ochutné, tak poďme na to. Tu sem milión bubliniek.